Za nakladanie s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi, ktoré vznikli na území obce, zodpovedá obec. Držiteľ odpadu je povinný ho odovzdať len osobe oprávnenej nakladať s odpadmi podľa príslušného zákona. Firma, ktorá robí mobilný zber na území obce, musí s ňou mať podpísanú zmluvu rovnako aj s organizáciou zodpovednosti výrobcov. Tam, kde takýto zber funguje, ho mnohí obyvatelia aj využívajú. Dobre je to. A kde by som dala ten papier len do zberu? A takto to je lepšie, keď sa potrebuje. V okresnom meste takýto zber funguje tiež. Spoločnosti, ktoré robia výkup druhotných surovín, radnicu oslovujú samé. V Prievidzi nemáme problém uzatvoriť zmluvu so súkromnou spoločnosťou, ktorá chce zabezpečovať zber papiera. Celkovo na území mesta zabezpečuje zber papiera 6 spoločností. Zbieram to zo 2 roky už a chodím na také dodávky, ten čo vykupuje ten papier a dáva mu to a on zatiaľ to za to dáva akože papier alebo taký najnovšie aj taký čistiaci prostriedok. Opačná situácia je v Bojniciach. Ak chcú mať obyvatelia za nahromadený papier nejaký benefit, riešia to tak, že ho vymenia u výkupcov v Prievidzi. Na problém upozornila na januárovom mestskom zastupiteľstve obyvateľka mesta. Nie je možné odovzdať v Bojniciach papier takým tým pojazdným výkupcom, čo sa mi nepáčilo, pretože tomu celkom nerozumiem, že nemôžem tento benefit využiť. Kontajnery, ktoré sú pri bytovkách, sú väčšine plné a ja ako obyvateľ rodinného domu v podstate nemám to kam dávať, pretože mesto zbiera myslím dvakrát ročne, čo je nedostatočné. V súčasnosti zmluvu nemáme podpísanú ešte, zatiaľ však nebol ani dopyt zo strany obyvateľov po takomto niečom. A na základe dopytu obyvateľky, ktorá sa pýtala na mestskom zastupiteľstve, či je možné meniť papier za toaletný papier alebo následne nejaké servítky, sme oslovili firmy a zisťovali sme, aké sú možnosti. Prednosta dodal, že radnica eviduje dve ponuky od firiem zaoberajúcich sa výkupom papiera. Podpisu zmluvy sa nebránia, musia však byť splnené zákonom stanovené podmienky. V prípade, že budú tieto podmienky splnené, tak firma môže zbierať papier na území mesta Bojnice a môže ho vymieňať za servítky a toaletný papier pre obyvateľov. Skontaktovali sme sa aj s konateľom jednej trenčianskej spoločnosti, ktorá prejavila záujem mobilný zber v Bojniciach robiť. Potvrdil nám, že mestu tento rok zaslali návrh zmluvy. Urobili tak aj vlani v máji, ale mesto nereagovalo. Ako jedna z mála firiem sa snažíme mať všetky potrebné doklady v poriadku. Najťažšie však na celej našej práci je komunikácia s mestami a obcami. Nový zákon o odpadoch a recyklácii na Slovensku vôbec nepomohol, iba vznikla väčšia byrokracia. Keby mesto ponúklo niečo iné, ten kto separuje, bude mať napríklad nižší poplatok za psa alebo niečo podobné, pretože síce mesto oponuje, že máme nižšie poplatky za komunálny odpad, ale myslím si, že by malo podporovať aj jednotlivcov ako takých, pretože takto sa zväzú všetci aj tí, čo na to kašľu, keď to poviem tak ľudovo. Mesto Bojnice sa bude snažiť hľadať motiváciu pre obyvateľov, aby viac separovali. Dobre, ďakujem. No, môžem ísť.